Tradičná novinárska predvianočná kapustnica sa tento rok netradične konala v priestoroch jedálne Prešovskej univerzity. Je to každoročné stretnutie, na ktoré chodí naozaj veľa novinárov a priateľov novinárov. Pre mnohých, hlavne tých starších, je to často jediná akcia podobného typu v roku. V programe nechýbala ani bohatá tombola a posedenie prítomným spríjemnilo aj vystúpenie mažoretiek Laby. Základnou ideou novinárskej kapustnice je stretnúť sa po celom roku a taktiež vyjadriť poďakovanie hosťom, medzi ktorými nechýbajú hovorcovia či predstavitelia inštitúcií, s ktorými novinári spolupracujú. Ja si myslím, že novinári sú práve potrební a sú tí ľudia, ktorých treba počuť, pretože tých počúvajú naši obyvatelia mesta Prešov najčastejšie a myslím si, že sú práve tí ľudia, ktorí nám nosia tie dobré správy väčšinou, na ktoré my čakáme. A ja im želám teda v novom roku, aby nám nosili čím najviac tých najlepších správ a dobrých správ. Táto akcia prispela k spríjemneniu predvianočnej atmosféry nielen novinárskej obce. Pre televíziu 7 Mária Hegedušová.